Tak ideme tie šupiny skrátka iba podrezať a má to výhodu aj pri tom varení a pri tej úprave skrátka. Je to lepšie ako klasicky to je dočistiť, človek sa s tým nenahodí moc a ani ten bojdel není z toho skrátka, tak to je to rýchlejšie a kvalitnejšie aj to meso. Tak začneme. Káni, ostatní hneď schotení si toho Sankovského. Jasné, že počká na budú. Na Sankovského. Mám ho očistiť hneď? Áno. Krásne, a budeme tak podrezávať, hej. Tak toto vyzerá. Nie to tak krásne. Zostane krásne biela svala. A z druhej strany môžeš? Matus! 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 Matus!